som z muzikantskej rodiny, čiže viac menej sa to na mňa lepilo od mala. Spievali sme s mamkou, mamka bola spevačka v Sľuku. Aj to vždycky som ja hral a všetci mali babi a ja som hral. No. Tak to bola nevýhoda v tej dobe. No. Dnešná noc je jak raj, Prečo podľa teba je v súčasnosti tak málo talentovaných tých mladých kapiel, ktoré nejakým spôsobom buď nedokážu preraziť, alebo začnú, potom skončia, alebo sú demotivované? Hrali sme už vtedy prebraté pesničky od Guns N' Roses, od Led Zeppelin, Deep Purple, proste tie klasiky. Vidím to na svojich deťoch. Sú jednoducho deti rozmaznané, hýčkané, všetko dostanú do papule od mala. Nike, gitary, klavíre a jednoducho nepotrebuje trénovať. Oni si myslia, že proste chytia gitaru, lebo to sme si aj my mysleli, že chytím gitaru, budem hrať. A ono to tak nie je. To všetko okolo už potom to už je len biznis, čo sa vlastne robí okolo toho, aby sa predávali CDčka, aby sa dostali do postele baby, aby sa neviem čo urobilo na titulky všelijakých novín, ale hudba je drina. Pamätáš si na titulku Večerníka z roku 1992, keď teda vznikla kapela Mystery? Aké to bolo vidieť sa v novinách tak skoro po vzniku? Ahojte, vítajte v mojom podcaste Prerokujme to, na mieste, kde sa rozprávame o slovenskej rockovej a metalovej hudobnej scéne. Mojím dnešným hosťom je spevák a gitarista Rásťo Šulc. Ahoj, vítaj. Ahojte. Som rada, že si prišiel. A dnes ťa, Rásťo, prerokujem veľkými rockovými vecami, takže dúfam, že si pripravený a poďme na to hneď z ostra. Skúsme, dobre. Čierna alebo biela? Čierna. Dobre, broskyňa alebo šalát? Broskyňa. Dobre. Nanúk radšej lížeš alebo hryzieš? A hryziem. Najdivnejšia vec, ktorú máš doma? Bylinky v kochliku. OK, to je najdivnejšie? No. Dobre. Čo môže byť divnejšie ako bylinka v kochliku? Ak by si bol zviera, čo by si bol? Vlčák. Ktorý song je tvoj najväčší taký guilty pleasure? Child in Time. OK, výborne. Keby si mal super schopnosť, aká by to bola? Vedel by som vraciať veci späť. Čas. To by sme asi chceli všetci. Najväčší trapas v zákulisí? Nemyslím si, že som zažil nejaký trapas. Nie? Žiadne... Všetko bolo v rámci tých bežných záležitostí, myslím. Áno, žiadne faninky, ktoré tam proste blačali. Možno nejaké ohováranie niekoho, že niekto prišiel a že sme zrovna ohovárali jak muzikanti klasickí, ale nič nejaké nepríjemné. Okay. Dobre, radšej vypredaná hala alebo klub so 100 ľuďmi? Klub. Okay. A posledná, radšej by si hral na koncerte v snehu alebo 40 stupňovej horúčave? Je mi to jedno. Aj jedno je nechutné, druhé nechutné. Ale tak slniečko mám radšej ako zimu. Zimu nenávidím. Áno, čiže radšej to asi sme viacerí. No. Tým aj nechutné. OK. Pamätáš si na moment, ktorý bol teda taký prvýkrát, že si povedal, že hudba je tá, ktorej sa chceš venovať v živote? Neviem, kedy bol ten zlom, že som sa rozhodol, že budem muzikantom, ale že som z muzikantskej rodiny, čiže viac menej sa to na mňa lepilo od mala. Spievali sme s mamkou, mamka bola spevačka v Sľuku, tak sme spievali trojhlasy od mala. Ale myslím, že keď som prvú gitaru chytil od brácha do ruky, tak vtedy to vo mne zarezonovalo. 86. asi. Čiže 13 rokov som mal asi. Aha, áno, to tak väčšinou v tomto veku chytá tých chlapcov. No. Ale myslím, že úplne iné, ako myšlienky som mal, nebolo to nič také, že muzikant. Proste naučiť sa hrať asi. To bolo také čokoľvek, ktoré sme si hrali proste pesničky
Aj to vždycky som ja hral a všetci mali babi a ja som hral. No. Tak to bola nevýhoda v tej dobe. No. Ako pre koho? No jasne. Čiže nechcel som byť muzikant, len som chcel vedieť hrať proste. Asi tak. Čiže potom vlastne akože to rozhodnutie, že sa budeš venovať tej hudobnej kariére, prišlo neskôr. Z nenazdajky to prišlo, že v podstate som dostal ponuku od niekoho spievať, že dostať sa do kapely. Však mať kapelu, na základnej škole sme mali akože srandu, že sme sa stretávali. Vtedy to nebolo tak, jak dnes, že majú rôzne možnosti decka, vtedy vlastne nikto nemal nič. Ja som mal gitaru z Bulharska, belku, jak dve Jimmyho gitary a hmatník taký, že som ho oblapil. Že hrôza a strach. Neboli podmienky vtedy a jednoducho dostať sa do kapely bolo niečo fantastické. No. Čiže keď som prvá kapela bola 80 asi 6-7. To sme v Bernolákove chodili na kyselé víno a tam som vlastne dostal od nich, od kapely Panama, že budem spevák. Budem. Tam asi sa to zlomilo. No. Áno. Že som vlastne aj ten rock'n'roll, vlastne prišiel až tak nejako posledne vlastne, alebo ako chcem. Neviem. Proste ten rock'n'roll prišiel tak postupne. No. Posledne, najprv to boli pesničky, až potom. Áno. Kto bol pre teba taký tvoj hudobný vzor, ktorý ťa inšpiroval? Coverdale, bez debaty. David Coverdale je boh pre mňa. Prečo? Lebo boh proste spieva. Fantastický je osobnosť, je to, čo proste rock'n'roll predstavuje. No. Samozrejme okrem všetkých tých kapiel, Deep Purple, Led Zeppelin, proste Whitesnake, všetko, ale proste David Coverdale je pre mňa to, čo som spieval, čo som miloval, čo som sa snažil robiť a snažím. Ja sa vrátim k tomu roku 1987, kedy si teda hovoril, že si mal prvú kapelu. A je to taká zvláštna otázka, ale možno bude celkom vtipná, že keby, neviem teda, že ako sa volala, či si spomínal? Panama. Dobre, a keby si jej mal zvoliť názov podľa jedla, aký názov by si jej dal? Fú. Guláš nejaký dobrý kvalitný, držkový. Čo v tomto smere, no. To bolo objavovanie vlastne všetkého, čiže áno, myslím, že guláš je fantastické. Guláš. Super, aj by to možno sedelo. Nie, žartujeme. Je niečo, čo by tvojich fanúšikov šokovalo z celej tej tvojej hudobnej kariéry, že máš nejaký taký zážitok hudobný, ktorý v tebe rezonuje, že až doteraz? Myslím, že najväčší hudobný zážitok mi spôsobil Vadim Bušovský, môj kolega a kamarát, keď ma pozval na koncert Yes prvýkrát. Tak vtedy mi padla gamba, trencle a všetko. Úplne. Som mi zručil svet dovtedajší hudobný. No. Tak, ale asi to malo svoj potom taký ten postup. Ešte som stále zrútený z toho. Nezažil som nič väčšie a nič prevratnejšie vo svojom živote asi hudobné ako ten koncert. Okay. Ako vznikol názov Mystery? A kto tvorí kapelu? No, toto je nadlho, čiže neviem, či máme toľko času, lebo toto máme. Mystery je vlastne parafráza toho, že Miss Terry. Terry bola Terry, dievčina. No. Takže tak. No. Čiže ako slečna Terry ako vlastne, slečna, hej? No nie, nebola to slečna, bola to múza, povedzme. Aha, okej. A v tej dobe ešte boli múzy, baby sa pohybovali okolo muzikantov. Mám Mystery, no. A potom vlastne teraz, keď v 2000 sme robili comeback, tak sme si povedali, že je to Mystery anglické, zmeníme na to Miss Terry. S tým, že to zostane anglické, alebo je to aspoň príjemné, no. Nejako tajomstvo nejaké. OK. A ja hneď teda nadviažem. Pamätáš si na titulku Večerníka z roku 1992, keď teda vznikla kapela Mystery. Aké to bolo vidieť sa v novinách tak skoro po vzniku? To vzniklo v Mamute. Tam vlastne vznikol Mamutíku, vlastne u Františkánov.
u koňa, tam vznikali všetky večerníky a všetky tieto veci. Tak som sa dostal do mnohých hudobných aj zábavných programov, aj do novín, aj kadej tade, že vtedy to bolo. Nemalo to nejaký v tej dobe. Jednoducho človek nemusel nič znamenať, dostal sa kamkoľvek, že jednoducho my sme boli na začiatku úplnom a v podstate nikto nás nevedel a mali sme kamoša, ktorý s nami chlastal pivo a tak nás odfotil do večerníka. To bolo jediné. Takže to bola v podstate Tuším, sme mali za sebou Rocklet nejaký, vtedy boli tie súťaže také, že Rocklet, Marlboro Rockin, tak myslím, že ten Rocklet sme mali za sebou. Ale nemalo to nič s tým spoločné, proste bolo to o pive a o mamute a o Afriku. OK. Mystery mala na začiatku sľubne rozbehnutú kariéru. Ako ste to vnímali vy ako mladí chalani? Nejako, myslím. Nejako? Ne. My sme boli proste somári, mladí, plný, neviem aj čoho. Proste chceli sme kapelu, proste boli sme plní toho elánu, tá rocková hudba fíčala vtedy a bolo to geniálne, ľudia sa nám zlepili. Ani sme nevedeli vlastne, čo sa nás stálo vtedy. Boli tí takí ľudia, čo niečo znamenali vtedy v biznise, ešte dodnes vlastne sú tam, jak je Oklamčák, jak je oný Slávik, alebo ja neviem, Jaro. Alebo proste títo ľudia, ktorí tiež chodili do pivárne, alebo respektíve na koncertoch, chodili vtedy ľudia na koncerty a jednoducho videli, keď niekto, možno preženie, že mal talent, tak jednoducho ho oslovili a mal možnosť niečo urobiť. No. Ale nemali sme my nejaké vôbec žiadne ciele alebo niečo. Jednoducho sme chceli hrať hudbu a kopírovať vlastne tých našich idolov viac menej asi v tej dobe. A v rámci dvojkoncertov, ktoré ste mali s kapelami Manifaktor a so Slobodnou Európou, máš na to nejaké špeciálne spomienky? Špeciálne asi nie. Milé bolo, keď sme hrali na nejakom, čo to bolo, u nás na meste, pri forume, tam sme hrali a bolo vtedy také, že som každú pesničku niekomu venoval. No. A Whisky na základe toho, keď prišli, tak venoval pesničku Morovému slupu. No. To je jediné, ale aj spomienky nejaké, čo ja viem, to všetko bolo tak rýchlo, že to vlastne prebehlo a my sme to vnímali cez pivo a cez baby a cez úplne iné veci ako dnes, že vlastne vtedy vôbec o nič nešlo, že to bolo také prirodzené, mi to vtedy prichádzalo, že aj to, že mali sme nejaký sen, že PKO a potom jednoducho sa nám splnila a už sme nemali nič viac, že vlastne nemali sme nejaké tendencie myslieť na slávu alebo neviem, všetko bolo iné v tej dobe, ale to bolo aj dobou. Áno, to bolo aj dobou. A aj tým, že sme boli mladí, no, dneska už máme niečo za sebou, no. Áno, už ste skúsení. Dá sa tak povedať. Skoro. A ako si spomínaš na posledný koncert PKO, keď tam bola tá súťaž Marlboro Rockin v roku 1994? No, ako som povedal, už nespomínam si, ťažko si spomínam, pretože vtedy viac menej to končilo vždycky pivom a niekedy začínalo, čiže bolo to veľmi, veľmi, veľmi zamlžené, by som povedal. Ale áno, odohrali sme fajn koncert, my sme už vtedy boli vlastne kapela, ktorá hrávala už nejaký ten rok. Hrali sme už vtedy prebraté pesničky od Guns N' Roses, od Led Zeppelin, Deep Purple, vlastne tie klasiky. A hrávali sme teda vonku, mali sme kopec koncertov za sebou. A vtedy sme tam vlastne ani nemali vystúpiť, pretože sme, ako som už spomínal, v Rock Pop Jazz na tom semifinále zahrali prebratú pesničku a chceli nás vyhodiť. Ale myslím, že Matej Ďurinda vtedy vlastne zaloboval za nás, aby nás nevyhodili. Preto sme sa vlastne dostali. No, ale vtedy on bol na nejakej súťaži, na Eurovízii. A vtedy už nebol v porote, tak už tam za nás nezaloboval, tak sme skončili štvrtý. No, nás poslali do čerta. Ale boli ste v tej súťaži proste. Áno. No. Ale bola to milá skúsenosť. No. V tej dobe nič iné nebolo. No. Pre tie teda amatérske kapely, ktoré nemali nejakú plátňu alebo niečo. V roku 2020 prechádza kapela Mystery takým reštartom. Čo bolo tým hlavným impulzom, že ste sa rozhodli oživiť kapelu?
Kurt, basgitarista vlastne z tej starej Mystérii, mal 50-ku, oslavoval, robil takú veľkú oslavu. Napadlo mu, že teda zahráme si. No. Zahrali sme si a malo to gule. Myslím, že sme sa na tom jednoznačne zhodli v ten večer, že vlastne oprašíme Mystérii a celkom sa nám podarilo. No. Ako sa teda rodil ten nový názov, že prečo práve teda znova Mystery? Myslím, že si to už spomínal aj na začiatku, ale teda, že prečo ste sa rozhodli znova to? No pretože Tereza už je dneska jednoducho matka detí a už Tereza je my kto? nie sme. Tereza je tvoja žena? No. Je to tá múza, hej? Terry bola Terry, áno, dajme tomu múza, no a Terry bola Terry a dneska už Mystery nie sme. Tak už sme len Mystery. Už ste len Mystery, dobre. A aké je to pocitovo v podstate pre teba stáť a spievať na pódiu po toľkých rokoch v úplne novej ére kapely? Nemyslím, že je nejaká zmena, pretože ja som vlastne celú dobu hral, či už vlastne som po odchode vlastne z Mystery som hral s Mírom Dvorským blues rockové vlastne pesničky. Potom vlastne chvíľku sme to s Vadimom ťahali a veľmi slušne. Tam bolo mŕte koncertov, čiže mi to ani nejako neprichádzalo. A vždycky sme vlastne hrali, či s Vadimom, či vlastne s niekým iným. To bolo také logické. A potom, keď Mystery vlastne, tak bolo logické zahrať tie pesničky a robiť nový materiál. Keď sme videli, že to teda fakt šlápe. Také logické to bolo v podstate pokračovať v tom starom zabehnutom. Že možno naviazať na to, čo možno si niekto v našom veku bude pamätať to Mystery a možno sa aj nabalia nejakí tí ľudia, fanúšikovia z tej doby. No. Však myslím, že mnohí z tej doby vlastne žijú v Bratislave, žijú vlastne v okolí Bratislavy a pamätajú si nás, stretávame sa s mnohými kamarátmi, čiže je to taký logický krok. No. Zakladať novú kapelu by nemalo zmysel, že s novým názvom, tie isté tváre. Jasné. Vlastne s vašim reštartom sa spája turné, na ktoré sa teraz momentálne chystáte. Povedz nám o tom turné niečo viac. Ono ťažko to nazvať turné, je to pár koncertov. Skreslo mi to v hlave jednoducho. Máme nové CDčko Mystery. Chceme ho spropagovať, tak musíme robiť pár koncertov. No. Dnes je to samozrejme zase iné, ako to kedysi bývalo, že jednoducho dnes skôr zaplatí klub za kapelu, ktorá hrá cover verzie AC/DC alebo niekoho iného, ako za kapelu, ktorá hrá vlastné pesničky. Čiže poprosili sme vlastne našu kapelu bratskú Dorian Gray a ideme si zahrať proste pár koncertov. Uvidíme, čo to povie, čo to dá. Mali sme zo pár koncertov, prepáč, že mali sme už tuším 2, 3 a myslím, že to malo slušný ohlas, že vlastne ľudia boli ako happy. A my tiež, samozrejme. A povieš nám, kde tie koncerty budú? Ak môžem, samozrejme, mám to tu, som sa úplne pripravil. Nie, vážne. Kaž. To slepý som, čo? Že Batty Bar začíname v Bratislave. Presvej sa. 11.10. sme v Bratislave. Batty Bar to je Zbrojnoš. Je to náš kamarát, čiže robíme mu takú službu. On v podstate tiež pre nás urobí to, že tam máme také nejaké vzájomné väzby. 18.10 Music a Café, to je v Nitre. Krásny klub, hrali sme tam. Hral som tam už s niekoľkými formáciami. Je tam atmosféra. Verím, že ľudia prídu. No. Potom ďalej Blue Note, Nové Mesto nad Váhom, tiež famózny klub. Nové Mesto nad Váhom, tam nie je ničo. Dúfam, že tam tiež ľudia prídu. Queen's Pub, to je náš kamarát, s ktorým roky už sme u neho hrali, ako Dorian Gray, som u neho hral fakt tiež s Barským. Je to Puchov, fantastický tiež klub, dúfam, že ľudia dojdú. Hollywood, Nové Zámky, to je pre nás nová venue, nové miesto, nový priestor, ale je to majiteľ, alebo respektíve ten, čo to robil kedysi, to je Blues Jamboree. Neviem, či môžem robiť reklamu cudzej akcii, môžem. Ferry Šajtoš, ktorého pozdravujeme, fantastický basgitarista, kamarát. No, tak on robí Blues Jamboree, tak nás poprosili, či by sme tam nevedeli zahrať. Verím, že tak dáme, oni sú blues, doteraz to býval jednodňový festival Blues Jamboree a kvôli nám teda urobili to, že to bude piatok, sobota
A v piatok teda to bude Blues Jamboree s rockovým nádychom. No, takže budú tam 2 rocké kapely a teda Dorian Gray. Potom 15.11. máme slúbenú Rock Fabrik v Poprade, ale to je také ešte diskutabilné, keďže v dnešnej dobe je to o našich peniazoch a Poprade pre nás trošku od ruky, ale viac menej s tým rátame, čiže asi tam pôjdeme a ak sa nám teda nejaké lístky podarí predať, tak sa tam vidíme. Nakončíme v Randáli 6.12. A je možné, že tam nastane vlastne zmena, že to nebude z Dorian Gray s kapelou, ale že tam ľudia uvidia The Gang, bandu, ktorá tiež vydala CD-čko, tak to bude vlastne stred 2 nových CD-čiek a nových kapiel a verím, že to bude strašná žúrka. Čiže všetkých pozývam. Tak dojdite ľudia, lebo naozaj to bude stáť za to. Ako sa pripravuješ na toto turné? Máš taký skôr nejaký tréningový program, alebo ideš akože impulzívne, alebo ako sa pripravuješ? Aj psychicky sa pripravujem. Pečen som už vyčistil. No, nemáme čo mi riešiť. Hráme ten program, robili sme CD-čko, takže natrénované to jednoducho máme. Čiže hlavne psychiku. Trénujem, aby som to vydržal s Vadimom a s chalanmi. Ale pečen, som si pripravil, vyčistil, ešte možno nejaký pestres mariánsky dám do obehu, aby to vyčistilo. Verím, že to bude veľa piva, whisky a zábavy. Typické pre túto. No. Boli by to baby, ale už sme všetci ženatí. No škoda. Keby si mohol na turné vziať 3 veci, ktoré by to boli? Whisky, pivo sa ráta? Tak taká klasika. No, také niečo nezvyčajné, že čo by si nezvyčajné? Prezervatív to už nebude, no. Neviem. Manželku, deti, kus mora. Slnko, dobrú náladu, priateľov. A tam som. A tam to hotovo. A samozrejme hudbu, gitaru, no bez debat. Vždy dal koncertnú šnúru. Hrať musíme, no. Áno, však by sa teda patrilo, no. Aký je najväčší trápas, ktorý sa vám na pódiu stal? Hrali sme playback. To bol najväčší trápas. Hrali sme Silvester, nejaký, neviem, ktorý to bol rok, na námestí vlastne pred Véčkom. A hrali sme vlastne na playback, to bol najväčší trápas. Že vlastne sme neboli zvyknutí, my sme nikdy nehrali na playback. Vlastne sme nevedeli, čo robiť, či mám spievať na mikrofón, či čo. My sme tam pobehali takí capkovia a sme kúkali a búchali do gitár. To bol najväčší trápas. Je to niekde akože aj zaznamenané, ako na video? Neviem. Možno to je, ale neviem. Bol to nejaký Silvester, to bola nejaká akcia, vtedy sa to robilo, že 93. a 4. Ani neviem, ktorý to bol rok, že ktorý Silvester. Tak asi zaznám nejaký, ale nemám ho, čiže neviem. Dobre, dôležité je, že si na to spomínaš. Tak poviem sa na to, ako na trápas teda. Jasné. A je niečo také špeciálne, alebo možno, že bláznivé, čo ti daroval nejaký fanúšik, alebo povedal, alebo sa nejako vyjadril? Fú. A musí to sa teda mystery týka? Ale, tak dobre, môžeme to dať akože vo všeobecnosti. Ako som spomínal, hral som s rôznymi zoskupeniami. Toto bolo zoskupenie The Brothers, čo som mal vlastne s Jurajom Bilíkom a s mojim bratom Mírom. A Donovalo sme hrali. A teda vyzerám ako Kúko, to si musím pripustiť. A asi 100-krát sa ma už ten deň niekto spýtal, či som Kúko, lebo zrovna tam Horky Žesli, že tiež hrali ešte za nami. Kde už potom som nereagoval, než ako nie som Kúko. No. A potom už ku večeru, už pri pive, už nejaká pipina prišla, ma poklepala a už som sa otočil, nie som Kúko. Ona,
Prepáčte, ja som si sa chcela opýtať, či si môžem tú lyžu odpreť. Tak si opri. No, práve to. Hej, no, to takéto poteší. No. A nevadí, no, že sa tak kúka. Kúko 2. Máš pred koncertom nejaký rituál? Nie. Myslím, že whisky. Jeden Fimflak, 2 whisky, to poteší. A ideš. A No. potom váliš. Okay. Čo ťa na hudobnej scéne, tej súčasnej, tak najviac baví? Nie som si istý, čo je súčasná hudobná scéna. Povedzme tá roková, hej, teda bavíme sa o tej rokovej hudobnej scéne a súčasná teraz, jak to momentálne je. Priznám sa, že ja som zaspal v tých 70 rokoch. Ešte samozrejme, že nejakého Brian Adamsa v 80 a takéto veci, možno v 90 ale to dnešné nesledujem vonkoncom. Som skeptický voči novým veciam a neviem, či ma niečo... Sem tam, že tí starí borci niečo urobia na novo. Tak to ma poteší. Jak treba Lenny Kravitz urobil nejaký song s tým, že teda niekde pri mori si sedia a robia si radosť. Čiže to. Ale ináč fakt tá nová scéna mi je úplne mimo mňa. Bohužiaľ. Nemám čas na to. Aj napriek tomu sa ťa to spýtam, lebo teda som sa to pýtala už aj iných hostí, že prečo podľa teba je v súčasnosti tak málo talentovaných tých mladých kapiel, ktoré nejakým spôsobom buď nedokážu preraziť, alebo začnú, potom skončia, alebo sú demotivované. Čím to podľa teba je? Fú, tak toto je zásadná otázka, už taká ľudská, nie muzikantská, lebo mám pocit, že v dnešnej dobe, vidím to na svojich deťoch, sú jednoducho deti rozmaznané, hýčkané, všetko dostanú do papule od mala. Nike, gitary, klavíre a jednoducho nepotrebuje trénovať. Oni si myslia, že proste chytia gitaru, lebo to sme si aj my mysleli, že chytím gitaru, budem hrať. A ono to tak nie je, ale my sme vydržali, oni častokrát nevydržali. Čiže hrajú 3-4 akordy a myslia si jednoducho, že sú vynikajúci. X príkladov, jeden za všetky asi, čo to je za súťaž? Superstar. Superstar, tak bol tam nejaký Joffrey, ktorý akože prišiel spievať úplne hluchý jak poleno. No a keď mu to Habera povedal, tak ten ešte ho zažaloval, vieš. No, čiže jednoducho toto je to, že proste nemajú súdnosť a nemajú výdrž. Lebo to k muzike patrí. Nielen babí, chlast, rock'n'roll, ale výdrž. Kto nemá natrénované, ja viem, spomínam si na otca, keď hral v Sluku profesionálne teleso, tak jednoducho hral 8 hodín v práci, potom prišiel do večera a hral doma. To znamená, že venoval husliam koľko? 16 hodín, 15 denne a ešte prepisoval noty potom po večeru. Čiže to je hudba. To všetko okolo už potom to už je len biznis, čo sa vlastne robí okolo toho, aby sa predávali CDčka, aby sa dostali do postele baby, aby sa neviem čo urobilo na titulky všelijakých novín, ale hudba je drina a tréning. Možno je to aj tým, že tým súčasným teda mladým ľuďom chýba možno nejaký taký vzor kapely alebo nejakého umelca, od ktorého by sa dokázali odraziť, lebo predsa len mnohé kapely boli ovplyvnené mnohými takými známymi zahraničnými kapelami, nie však Black Sabbath, Deep Purple a toto sa vlastne nieslo celou érou, že či možno toto nie je aj ten taký problém. Pravím, nemyslím, že to je vlastne o hudbe, je to skôr o ľuďoch. Že v podstate hudba kopíruje to, čo sa vlastne žije. A dneska sa žije konzum, dneska sa žije hlúpota, sprostota, to sa žije. Čiže taká je vlastne umenie ako celok a hudba takisto, bohužiaľ. No, čiže tí deti tam nenachádzajú to, čo... Zoberieme si vo filmoch, čo je, proste len sex, násilie, proste sprostota, spodok, čiže... Ale to už je moc smutné, čiže asi ne. To už ani ne. Ani to netreba rozoberať. Proste dnešná doba je divná, preto ja vravím, keď si zoberiem dnešnú vlastne tedajšie pesničky, San Francisco, takéto, to sú všetko kvety, láska, múdrosť, nádhera, kdežto dneska, vravím, no, dneska je to. Keď si zoberiem rytmausové texty, alebo týchto reperov, čo z hodou okolností môj chudák syn počúva teda,
Ale samozrejme počúva rock and roll, čo je fantastické, ale teda rastie aj na tomto, lebo však banda to vyžaduje. Tak keď vypočujem si sem tam tie texty, tak ako nehovorím, že nie sú o živote, no, ale o tom dnešnom živote. No. Je to také, že ako keby ich vychovávala tá ulica. Si myslím, že tie texty tam trošku idú tým smerom, ale viem teda, o čom hovoríš, lebo môj syn takisto, lebo moji synovia tiež počúvajú Separa a týchto umelcov, takže viem, chápem. Ale teda ešte mám jednu takú možno poslednú otázku na teba. Ak by si mohol vybrať nejakého hostia, s ktorým by si chcel vystúpiť na pódiu, kto by to bol? No, automat mi hovorí David Coverdale, ale myslím, že by som asi chcel Jona Andersona. Asi. Že to by bolo pre mňa. Prečo inšpiruje ťa akože tá hudba? On je duchovná bytosť, čiže tam je to prepojenie také. Z neho ide taká aura, také niečo. Počul som, že David Coverdale, lebo však mám kamarátov, čo robia teda tých bugrišov pre tieto známe kapely. A bugrišov, škaredo som povedal, že, jak sa to povie, techniko pre kapely a teda dostali sa s rôznymi umelcami do styku. Na je veľké hovedo David Coverdale, že nie je dobrý človek. Kdežto z Jona Andersona ide niečo, čo je 10 cm nad zemou. Minimálne, ak nie viac. Mystické. No, ani nie mystické, proste duchovné skôr. Mystické je také tajomné, toto je skôr duchovné. Poznanie a nepoviem Boh, lebo ale niečo proste, áno, niečo mystické, duchovné. Ale dobre, pozitívne. OK. Dobre, Rastík, takže ja mám teraz pre teba mini výzvu. Poviem ti 3 slová a ty vlastne na každé z nich zahráš pocitovo, čo ti pri ňom napadne, dobre? Takže prvé slovo je mystery. Hej, dnešná noc je jak raj. Tvoju hviezdach hľadám, spomínam. Úžasné. Dobre, druhé slovo, alebo respektíve teraz je to rok 1992. Jednoznačne. Dobre. A posledné slovíčko je turné. Fú. OK, super. Ďakujem. Takže Rastík, ja ti ďakujem za veľmi príjemný rozhovor. Aj teda, že si prišiel. Mojím dnešným hosťom bol Rastio Šulc, úžasný spevák a gitarista, ktorého môžete vidieť najbližšie na turné s kapelami Mystery a Dorian Gray. Takže určite sa choďte pozrieť. Čaute.